Keď mám strach, najradšej by som sa skryla alebo niekam utiekla. Nedokážem sa poriadne hýbať a bolí ma brucho. Keď sa bojím, nechcem byť sama. Najlepšie je, ak tedy môžem s niekým byť. Ak môžem mame alebo otcovi povedať, čoho sa bojím. Pomáha mi, keď počúvajú a nič nehovoria. Je super, keď ma držia za ruku alebo ma objímu. A potom strach sám od seba zmizne.